OK, čaute ľudia, vejtete pri novom videu s kartami Magic Tricks. Sa volám ja, moja asistentka. No, a ukážem vám jednoduchý trik s kartami, nazýva sa šťastná karta. Takto rozprestriem karty, budem sa snažiť nejako len takto. A vybere si nejakú kartu asistentka. Táto? Áno. Ja si ju nepozriem, ukážem iba takto na kameru. A túto asistentka, aby si zapamätala, to není teraz vidieť. Ešte pre istotu. No. Tak. No. Budem sa snažiť si to takto rozprestrieť. Není to vidieť, ja som si na začiatku vybral jednu šťastnú kartu a nejak sa mi sem teraz skovala. Počkaj, toto budeme dlhšie pozerať. Tuto je. No, to je moja šťastná karta. To, ktorú som si ja vybral na začiatku. Je to Peťka Žaluďová. 1, 2, 3, 4, 5. Je toto ona? Áno. No vidíte. Diváci, vy ste ho videli? Tak. No, ukážem vám jedno vysvetlenie. Ja som si vybral akože 5, aj by to mala byť 5 napríklad. No, to vám potom na konci vysvetlím ešte. 5 som si zobral normálne. Dal som si ju nie takto, jak je táto karta, ale otočil som si ju opačne. A zobral som 4 karty hociaké z vrchu alebo z kopky, to už je jedno. A tie už dáte normálne, jak by mali byť. Takto. Ona proste nejakú kartu si vybrala. Napríklad táto. Devina srdcová. A ako ste si všimli, tak ja som tú kopku rozpolil. A to, čo bolo na vrchu, som dal vlastne na spodok. Toto som dal z vrchu sem. Kartu som otočil, dal do stredu. A toto dal na vrch. Rozprestrel. Je to dosť zložité, ale ja to moc neviem. Teda, ja sa to ešte snažím učiť. No, tuto je tá moja 5, čo som si vybral. A vždycky začínajte rátať takto, odola, spod karty. No, vlastne, povedal som 1, 2, 3, 4 a tú 5. kartu som otočil kvôli tomu, že je to 5. Keď to bude 6, tak otočíte tú 6. A je to ona. No, to je vlastne jednoduchý trik. OK, ľudia, lajkujte, komentujte, zdieľajte, dávajte odbery. Čaute.